To už našiel? Kúše do koberca. Včera som varila, v kuchyni on dostal. Dnes som pošla rachom, lebo som si vezla na to slaboko. Ja neviem, asi. Ja som si všimla, že tu ležal pod stolom a varil nič. Neviem, ako vyvádza. A ono to dobre nedrží. Ono si tam len tak oprete. Ale potom špekuluje, chce vyjieť na skriňu a neviem čo. Strátiš to? Ale on mi tak chodí, že nič nepôjde. Hoci kde môžeme. Ty partizán sa plán. No.